Slovenská a česká kuchyňa sa dostali do svetového rebríčka. Nejde však o príliš lichotivú vizitku. Tri z našich spoločných známych jedál totiž nájdete medzi 100 najhoršími jedlami na celom svete podľa uznávaného portálu Test Atlas. Na 96. mieste zo 100 najhorších jedál sa nachádza známa lovecká saláma s typickým plochým obdĺžnikovým tvarom a výraznou neidentifikovateľnou chuťou. Na 75. mieste sa umiestnila tradičná liptovská saláma, ktorej receptúra pochádza ešte zo 70. rokov minulého storočia a obsahuje trebárs aj muškátový mušt. Medzi najhoršími jedlami sa objavil aj tradičný český a slovenský rýžový nákyp, známy po strach školských jedální. Umiestnil sa na nelákavej 26. priečke. No, jedlá. Ja myslím, že nám ubližujú Slovákom. Že? No, treba sa proti tomu ozvať, pretože ja som prešiel som kus sveta, naozaj. Žil som napríklad pol roka v Kambodži a jedli sme žaby, jašterice, všetké morské potvory a tak. Dokonca pri jednom obede som pil hadiu krv. A po niekoľkých vodkách dalo sa to. Ano, že to je vraj veľmi dobré. No. A potom doniesli také grilované tie kobylky. A to, keď som videl tú kobylku, už bola síce grilovaná, ale pozerala sa na mňa tými očičkami a tie nožičky takto. A on sa smial, akože to nechcem jesť. Zobral si, zahrzdal si to do úza, tie nožičky opadali. Noho nusné niečo, tak nech mi nehovoria, že halušky sú zlé, alebo také niečo. No a najstrašnejšie je, že v Mongolsku, ak nechcete uraziť, musíte zjesť surové baranie oko. Skús to niekedy, no. To je už lepšie. Teraz sa teším. Radšej rýžový nákyp teda, no. Ale, protestujem. Na čo si človek vznikne, tomu chutí. Že tým našim haluškám skutočne by mali dať pokoj, lebo to je najúžasnejšie jedlo, aké vôbec sa na svete robí. Prišli naši priatelia Francúzi k nám na návštevu a vozili sme ich autom a ukazovali sme im krásy Slovenska. Potom sme sa zastavili v jednej kolibe a pozvali sme ich na obed. No a aby ocenili tie naše brinzové halušky, tak sme objednali brinzové halušky a ten náš host sa tak babral v tom tanieri, prehadzoval, ani to neochutnal. A hovorím, prečo to nie ješ? A on hovorí, no keď to vyzerá ako druhá konzumácia, ako keby to už pred nami niekto jedol. Chuďa tá halušky, toto inak má. Ja si myslím, že milovníci loveckej salámy a liptovskej salámy majú na saláme čo nejaký ten tejstá. Ale pokiaľ ide o rýžový nákyp, tak na ten mám naozaj spomienky, lebo dokázal som zjesť pri tom obede 3 sústa rýžového nákypu, keď som týždeň predtým nejedol 4. Ale čo je absolútne, čo bol zabiják pre mňa, to boli plúcka na smotanie, ľudia. Plúcka na smotanie, keby bola voľba, že plúcka na smotanie a smrť hladom berie možnosť B. A to je niečo podobné, lebo niektoré voľby sú jednoznačné. Prišiel vnúčik na návštevu starých rodičov a pani bola v kuchyni, dedo sa nudil v obývačke, tak mu vnúčik hovorí, urobíme si taký kvíz, že čo ťa čaká vo zvyšku života, je vždy možnosť A možnosť B, tak ja ti prečítam otázku a ty povieš, ktorú možnosť volíš. No, tak možnosť A je, že do konca života zostaneš s babkou a budete spolu šťastne žiť. Možnosť B, a dedo hovorí, možnosť B. Ja tiež súhlasím, že to, čo vravel Milan, a úplne sa pod to podpisujem, že my tu máme tak fantastické jedlá, že tie brinzové halušky, to je, ja som totiž to tiež mal možnosť byť v Ázii, bol som na Tajvane, sme tam boli v 2008, tuším, keď tam boli tie voľby slobodné, mali, tak sme išli ako novinári to o tom písať a ja si pamätám, že sme jeden večer išli na taký nočný trh, to tam bola. To je tam, prídete, obrovské trhovisko, tam na tých vínoch to všetko robia, tie nudle, a tam dymy sa tam a tak už, že nám chodte, to musí, to sú špeciality. A môj kamarát, ten sa mnou bol, on je vegetarián.
A nám sa stala taká vec, že sme prechádzali cez to, on taký zrozený, že preboha, tu živé hady, tu proste tam sú žaby, toto a taký zrozený bol, že prejak tu môžu týmto zvieratám takto ubližovať, lebo oni to, aby to bolo úplne čerstvé, tak to mami tam pozavšené zažíva a rovno pred vami to. A my sa pristavili pri takom jednom a on, ochránca zvierat najväčší, mi len ukazoval tam tak vysiel takých a hovorí, že a tento chudáčisko, poď si, jak tu visí. A jak to zbadal ten za tým stolom, paľa mu nehade sléka, a sobral toho hada. Teraz to oplieskalo od tie, oni čau. Sleku volám. A on, že preboha, nie, nerobte. A on videl, že oh, you don't like it. A chytil si akú žabu. I wanna fuck up. Teraz začal tú žabu mať. A on tam sedel a on, že preboha. Tak začal, že ani toto nie, tak chytil nejakou vtáka tam a vtedy som už jaskočil, že prepáčte. Hovorí, že vegetarian, vegetarian. A presne, že vegetarian. A presne vytiahol tieto hmyzové veci a takto mu to dal. Ono, u nich je toto, že vegetarian, tieto koníke takto. Tak, a keď sme odchádzali, tak sme sa potom z neho úplne smiali, že najväčší vegetarian, že dneska máš na svedomí, že dvoch hadov, tri žaby a dvoch holubov, že proste ty si... Kriste, pane, toto je. To, čo hovoríš, Marian, ja som chodil do takej študentskej menzy a nebolo týždňa, aby aspoň raz neboli pľucka na kyslo. Aj sme to volali pajšláren. Ale ja som to mal celkom rád, zase som si zvykol na to, lebo tedy som veľa jedol, som aj 16-17, no a keď ste si dali, to dali aj nášup vždy, a k tomu 13 knedlíkov, a človek bol sýty. Áno, a keď som bol potom v Paríži dlhšiu dobu, tak som nemal spočiatku veľa peňazí a bol som na trhu kupovať si meso. A objavil som tam plúcka. Tak hovorím, le poumon plúcka. On, aha, pre psíka, hovorím, áno, pre psíka. Počuť, ja sa na chvíľočku ešte vrátim k tej pôvodnej, že Česi, Slováci, k tomu rebríčku. Moja dcera je roky neochvejná bojovnička za Skalický trdelník. Vraciam sa fakt k téme. Neznáša, keď napríklad niekde ideme do nejakého mesta, aj v Čechách trebárs, a tam je, predávajú trdelník a je pomenovaný po tom meste, v ktorom sme. Keď... Trdelník je naozaj len chránený a ja neviem čo skaliť. Neznáša to. Pred dvomi rokmi sme boli v Karlových Varoch, išli sme si kúpiť trdelník, pani to už tam pochystávala, dcéra kupovala a zrazu zbadala tú cedulku a tam bolo napísané Karlovarský trdelník. Tak decko sa pozrelo, zúžilo oči a povedalo tej predavačke, tento je náš! Predavačke sa zúžili oči a povedala, to tedy ne. Tenhle je tohohle pána za vám. Prvý.